Milí návštevníci internetovej stránky Tržnička, radi by sme sa vám predstavili a zároveň vás pozvali na návštevu malebného kraja Kisúc alebo prechádzaniím cez mesto Čadca do našej štýlovej Kisuckej izby na malé občerstvenie. Nachádzame sa v areáli železničnej stanice v Čadci, v ktorej blízkosti sa nachádza veľké parkovisko a autobusové nástupište. V Kisuckej izbe vám ponúkame široký sortiment tovaru. Alkoholické a nealkoholické nápoje, čaj, kávu, talianske presso, cappuccino, čapovanú originál kofolu, obložené bagety, nanuky frost, čapované pivo, lahodný hroznový nealkoholický nápoj, predaj DVD filmov všetkých žánrov a predaj party súdkov, ktoré vám na požiadanie naplníme. V letnom období si môžete posedieť na letnej terase na čerstvom vzduchu a v zimnom období vás príjemne zohreje teplo praskajúceho dreva v kozube, ktorý je súčasťou prevádzky. Kisucká izba sa navyše nachádza v internetovej Wi-Fi zóne, takže sa kedykoľvek môžete pripojiť k svojim obľúbeným internetovým stránkam alebo si napísať a prečítať mailové odkazy. Otvorené máme v pondelok až v sobotu od 5. do 22. hodiny a v nedeľu od 14. do 22. hodiny. Na vašu návštevu sa teší profesionálne vyškolený obsluhujúci personál.